52. PTS-ka sa práve začína. Vítajte všetci v Šamoríne. V sobotu krátko popoludní sa v šamorínskom rezorte X Bionic Sphere otvorilo ďalšie pokračovanie populárneho a do života vráteného atletického mítingu Pravda televízia Slovnaft. I tentoraz sa slávnostného aktu zúčastnili známe osobnosti. Najväčší potles si vyslúžil kedysi miláčik divákov z bratislavských tribún, kde na pasienkoch utvoril 2 svetové rekordy v skoku o žrdi Sergej Bubka. Ten neskôr aj oficiálne otvoril podujatie, a to v milej slovenčine. Aktu sa zúčastnil aj Sven Arne Hansen, šéf európskej atletiky, a z našich osobností olympijský víťaz chôdzi na 20 km z roku 1988 Jozef Pribylinec a výnimočný diskár, majster sveta či strieborný z olympiády v Moskve 1980 Imrich Bugár. Vítajte v Šamoríne, PTS meeting je otvorený. Ďakujeme pekne, Sergej Bubka slávnostne otvoril 52. PTS-ku.